No dobre, koukneme sa za Honzika. Napadli sme Švýcarsko. Hraju za Německo, ale zcela upřímně to nebyla dobrá volba. Dochází mi plyn a zima ještě nezačala. Nejen, že se mi nepodařilo obsadit ani jednou Švýcarskou. Napríklad dáme Roblox hry, Honza YouTube, prvé, nie, fuj, toto, čo to je? Speciál za 10 odberateľov, skos 2 metra. To už som dala ja. Kamo, a možno by som sa posral, ale... Wow, to by som dal tak za 48 000. Vieš o tom, že si to nepočítal, že si neprišiel a že jump. Yes! Keďže Godzilla, normálne Godzilla, I mean, dobra. Na film nie. Moje fely, ktoré som nevydal. Zombie v realite. To bude za nejaká somarina. Ježišmaria, to nechcem počúvať, Ježišmaria. Krik. Pamatuje si všechny moje videá? Pamatujete si všechny moje videá? Jako docela, ty si môj kamarát friend v Brugevnu, ale áno. Teraz budú naháňať policajti. Pozerajte. Policajti. Tuto padol. Tuto teraz padne. Pozeraj. Normally KO. Tak nič. No, dáme strašidelné video. Áno, strašidelné. Kež? Ježišmaria. Jedu z autem z budúcnosti, ja som ho mal tiež žiadny popisek. Jedu z autem v realite, žiadny popisek, strašidelné video. Sem vzo moje fely, ktoré som nevidel, když mě opustí holka. Když ide psychopat. Píšeš to zle. Psychopat. Si napísal, ale nie... No ani ja to neviem, psychopat. 52 miliónov krátkých. Když ide psychopat večer po ulici. Jako to je fakt normálne, že máte ulicu celú zelenej. Zombie v realite. Epic Parkour YouTube. Speciál za 10. Kto to ešte poslúcha? No ja predsa. Nie, nechcem poďakovanie. Ahoj, ja som Kaj. No ja som. A ako keď ty bývaš v Česku a Slovensku? Dám ti like. Na živo niečo natočí.